Takže prajem vám všetkým príjemný večer. Vidím, že sú tu dneska sami mladí, pekní ľudia. Nebojte sa, nie sme kanibali. Prišli sme vám predviesť tak trochu iný pohľad. Nechceme nikomu oporovať, nechceme vyvolávať žiadne flamy. Len vám prednesieme ten pohľad z našej strany. No a spýtam sa vás takto, koho baví počítať kalórie? Je tu niekto taký? Baví? Baví ťa? Dobre, to ste dvaja. OK. Na začiatok by som tak trochu predstavil, kto vlastne sme. My sme chalani z No Will No Skill. A našou misiou je pomáhať ľuďom byť lepšie ako včera. Zlepšujeme sa jednak z hľadiska kondície, z hľadiska postavy, ale aj psychicky riešime produktivitu a podobné záležitosti. No a všetko toto robíme pod našou stránkou nowillnoskill.sk. Ja by som dal ďalšiu otázku do publika. Je tu niekto, kto číta nowillnoskill.sk? Dobre, super. My sme založili zároveň aj akadémiu, o ktorej vám povie niečo Viktor. Tak akadémia to je taký priestor, v ktorom sa jašíme, bláznime a skúšame. Ide v podstate o nejaký taký komplex, v ktorom trénujeme hlavne s vlastnou hmotnosťou, snažíme sa vychádzať z čo najjednoduchších, najprimitívnejších a pre nás aj najefektívnejších vecí, či sa to týka stravy, či sa to týka vzdelávania, či sa to týka tréningu, čiže v jednoduchosti je sila, krása, z toho potom plynie aj to naše moto, byť lepším ako včera. A ide hlavne o to, každým dňom sa trošku posúvať dopredu. No a ohľadom akadémie asi toľko. Je to skupina mladých ľudí, ktorí sa snažia zdokonalovať, posúvať sa dopredu a sme otvorení novým veciam, takže toto je jedna z takých víziev, ktorú máme teraz pred sebou. Takto. Slajdov je veľa a času je málo, takže pôjdeme trochu rýchlejšie. Ja vám niečo poviem ešte o sebe. Ja som tiež preferoval podobný štýl, ako tu bol pred chvíľou prednesený. Jedol som 6-7 krát denne, každé 3 hodiny. A keď som nevedel, že kde budem jesť, tak som bol z toho celý nervózny. No ale samozrejme chodil som do posilky. No a prvýkrát som sa nad tým začal zamýšľať, keď som prišiel do akadémie nášho špeciálneho hostia, Vlado Zlatoš. A vtedy som tak začal uvažovať trochu ináč, začal som o tom viac študovať. No a postupne, ako som hltal tonu informácií, knihy, články, podcasty a podobné záležitosti, postupne som si uvedomoval, že najlepší spôsob, ako byť zdravý a fit, je tak trošku napodobniť toho pračloveka. Zdôrazňujem, nie sme kanibali. No a nie som žiadny medik, nemám žiadny titul ani nič podobné, som čisto praktický človek a mám otvorenú myseľ, čiže praktický práčlovek, presne tak. No a som ochotný meniť svoje dogmy, čiže myslím si, že toto ma posunulo k tomu, aby som úplne zmenil svoj pohľad o 180 stupňov. No a tento svoj systém som dal do jednej takej publikácie, ktorá sa volá Princípy pračloveka. A ďalšia otázka do publika. Čítal to niekto? Nájdu sa. Dobre, tak ostatní pozorne počúvajte. Dobre, čo sa dnes naučíme? Ďalšie otázky budem dávať do publika. Komu by sa páčilo celý deň nejesť, nebyť hladný a byť sústredený? Páčilo by sa vám to, že? Dobre. Komu by sa páčilo tvrdo trénovať 15 minút za týždeň a dosiahnuť lepší výsledok ako 5-krát za týždeň 60-minútovým tréningom? 15 minút oproti 5 hodinám? Dobre. A ešte jednu otázku. Komu by sa páčilo naberať svaly a zároveň chudnúť tuk tým, že sa bude večer prejedať?
Je to tam, hostina. Je to tam. Dobre, ideme ďalej. Tu by som predal slovo Viktorovi. Ide o to, že neexistuje nejaká univerzálna dieta, ktorá bude vhodná pre každého. A o tom vám povie kolega. Tak ako hovoril už predchádzajúci, prednášajúci Viktor, čo sa týka rátania kalórií a podobných tabulkových vecí, tiež som to dlhodobo kedysi riešil, trápil som sa s tým, balíčky, balená strava, podobné veci. Lenže potom prídu také otázky a začne sa to v tej hlave šrotovať, že čo s tými kalóriami, ktoré napríklad nestrebem? Hej? Nie je všetká strava, ktorú strávim, alebo ktorú zjem, celú strávim. Ano? Kde je tá energia? Hej? Čiže začal som tam nad tým rozmýšľať, že bude niečo väčšie, asi pravdepodobne čo to celé manipuluje, celá tá mašinéria, takže čo sa týka tej univerzálnosti, ľudia by chceli plán, ľudia by chceli svätý grál, čo majú jesť tu na papieri, dajte mi potraviny, ktoré mám jesť a dajte mi pokoj, to je všetko. Takže to je problém. Tu ľudia strácajú zodpovednosť nad svojim životom, nad svojim zdravím, prenechávajú ju doktorom, ja neviem, trénerom, osobným nutričným poradcom a podobne. Nie je lepší odborník na vaše telo, ako ste vy sami. Každý človek musí dojsť do štádia, kedy začne stravu riešiť sám a začne cítiť na sebe, čo mu robí dobre a čo nie. Takže z toho dôvodu nie je univerzálna strava, nie je univerzálny svätý grál, je strava, ktorá vyhovuje individuálnemu jedincovi a to je niečo, čo my sa snažíme hľadať, a k čomu sa snažíme ľudí naviesť? Dobre, ja by som ešte podotkol, že keď sa už ideme opierať o štúdie, nie je štúdia ako štúdia. Sú kauzálne štúdie, sú štúdie tzv. Randomized control trials a sú štúdie korelačné. Znamená to, že pri korelačnej štúdii niekto si povie, že toto spôsobuje vlastne skúma ľudí, a vidí, že napríklad veľa ľudí konzumuje v jednej krajine veľa tuku, no a zároveň v tej krajine je vysoká úmrtnosť na srdcovo-cievne ochorenia. A on si povie, že toto určite spolu súvisí, musí to byť tak. No a presne vlastne tento náš tukový mýtus takto vznikol, o ňom si povieme niečo neskôr, ale pozrieme sa na to, že čomu teda veriť. A môžeme, keď už ideme hovoriť o štúdiách, tak musia byť správne zostavené a ideálne, ako som hovoril, randomized control trial, neviem, ako to je po slovensky. No a druhá vec sú praktické skúsenosti. Praktické skúsenosti tvoje a praktické skúsenosti expertov, ktorí sa tým zaoberajú už niekoľko rokov. Ďalšia vec, vždy, keď počuješ nejaký argument v oblasti stravovania alebo všeobecne správania ľudského tela, zamysli sa nad tým, že či to má zmysel z hľadiska evolúcie. Lebo viac ako 10 tisíc rokov dozadu bolo pramálo zdrojov sacharidov a väčšina potravín dostupných boli veľmi dobré zdroje tuku, hlavne nasyteného a bielkovín. Môžeme ísť ďalej. Tento veľmi pekný výrok som našiel v jednom článku. Prirodzený výber nastavil človeka tak, nie je na behanie maratónov, ani na výlučné dvíhanie ťažkých váh, ale na to, aby prežil v divočine. Hej? Na zamyslenie. Ľuďom častokrát chýba flexibilita, to je dôležité vedieť, pracovať aj na jednom systéme, aj na druhom. Keď sa dlho držíte jednej dogmy, ako je napríklad sacharidový metabolizmus, tak na ňom skvasíte. To znamená, že je dobré občas pozrieť sa aj na tú druhú stranu, vyskúšať si ten druhý extrém a nájsť sa potom niekde v strede. Tá rovnováha je niečo, čo hľadáme. Povieme si teraz niečo o tom, aké sú naše ciele. Teda hlavne pokiaľ ide o to byť zdravý a fit, tak chceme dosiahnuť následovné veci. Zvýšiť produkciu testosterónu a rastového hormónu. Tieto dva hormóny sú rozhodujúce v tom, ako budeš vyzerať
aký budeš podávať výkon a ako sa budeš cítiť. Potrebujeme zvýšiť citlivosť na hormóny, hlavne inzulín a leptín, lebo dlhodobou konzumáciou sacharidov a následným vystrelením inzulínu sa bunky znecitlivajú oproti nemu. K tej citlivosti by som ešte dodal. Predstavte si, narodili ste sa práve, áno, ste nepopísaný kus papiera, pravda? No asi nie, lebo už som 9 mesiacov určitým spôsobom fungoval, moja mamina už niečo papala, bola v určitom prostredí s určitými ľuďmi, už som nejako nastavený. Mám, ja neviem, 15 rokov, takisto rodičia v podstate riešia to, čo ja jem, čiže stále sme tlačení do nejakých už zaužívaných spôsobov a je jedno, že čo vyhovuje mne. Áno? Čiže podľa mňa v oblasti dospievania, v oblasti zisťovania týchto princípov a základných použiteľných praktických vecí, ktoré ma navedú na to, kde nájdem svoju rovnováhu, je dôležité určitým spôsobom dospieť, ako som už spomínal, prevzať zodpovednosť za svoje zdravie a začať tieto veci riešiť sám na sebe. Áno? Ďalším cieľom je naučiť svoje telo spaľovať tuky ako hlavné palivo. Deti sa rodia v podstate v stave, ktorom dokonale dokážu spaľovať tuky. Myslím si, že pračlovek tiež bol veľmi dobre prispôsobený na spaľovanie tukov, keďže je to jediný spôsob energie, ktorý vieme v nejakom väčšom množstve uchovať. Ďalším našim cieľom je znížiť zápaly a nakopnúť detoxikačnú schopnosť vlastného tela. O tom si povieme už za chvíľu. No a pôjdeme na vedľajšie efekty životného štýlu moderného pračloveka. Takmer žiaden hlad. Ja som za deň možno na 2 minútky hladný a keď si nič nedám, tak to za chvíľu prejde a je to v pohode. Myslím si, že ten pocit slobody za to stojí. Čistá mysel, žiadny útlum. Poznáte niekto po obede, takom dobrom výdatnom obede, prídete do kancelárie a zrazu ste neschopní myslieť. Pozná to niekto? Asi áno. Väčší pôžitok z jedla. Ako som hovoril, vlastne ľudské telo tým, že niečoho dostáva veľa, tak sa znecitlivie. No a tvoje chuťové poháriky nie sú ničím výnimočné, vlastne nie sú iné. No a pokiaľ do seba cpeš cukor, umelé sladidlá a podobné umelo sladké veci, tak necítiš prirodzenú chuť potravín. Ďalšia vec, dlhovekosť, túto som ešte na sebe neotestoval, ale hovorí sa v kuloároch. Ďalšia vec. Problémy s vysokým príjmom sacharidov. No, čo ideme na to? Inzulín versus rastový hormón. Tieto dva hormóny sú ako keby protikladné. Rastový hormón v podstate vyplavuje tuky z našich zásob a pripravuje telo na to, aby ich spaľovalo. Okrem miliónov ďalších funkcií, ktoré má. No a inzulín, ktorý sa vylučuje po konzumácii sacharidov, rastový hormón úplne stláča dole. Ďalšia vec. Zhoršená citlivosť na inzulín. Takže pokiaľ je, ako som už spomínal, telo je veľmi dobre prispôsobené a pokiaľ do neho neustále tlačíš sacharidy, neustále budeš mať zvýšený inzulín a bunky znecitlivajú. Tým pádom budeš veľmi ľahko priberať tuky a veľmi ťažko priberať svaly. Sacharidy, napriek tomu, čo sme počuli, ja si myslím, že nie sú práve najideálnejším palivom, ale to si ukážeme na ďalšom slajde. Predstav si tvoje telo ako takéto nákladné auto s veľkou cisternou benzínu. Ideš po diaľnici a zrazu sa ti minie benzín. Na chrbte máš, niekto má väčšiu, niekto má menšiu nádržku, ale táto nádrž je absolútne nedostupná. Keď človek nevie spaľovať tuky, tá nádrž je tam zbytočne a iba sa stále zväčšuje, neubúda z nej. Čiže preto si myslím, že sacharidy nie sú práve ideálne palivo, lebo tých sacharidov nevieš až toľko uchovať na svojom tele. Je to možno okolo 0,5 kg až maximálne 3/4 kg, kdežto tuku ja mám na sebe možno 10 kg.
Super. Problémy s kardiocvičeniami, no, nenazval by som to problémy, veľa ľudí vníma takéto veci príliš jednostranne. Vždycky ide o to, koľko, čoho, kedy, kde a kto. Áno, čiže kardiocvičenia, ako sme už spomínali, extrémy nie sú dobré a takisto ja si myslím osobne, že behať 5-krát do týždňa po 20 alebo 10 kilometrov, nevidím to ako nejaký vhodný prostriedok alebo nejakú veľkú zábavu. Hej, možno pre niekoho to môže byť cieľ, nehovorím, neurážam nikoho. Ale dôležité je, to kardiocvičenie má určité benefity a nechcem ich nejako zanedbávať. My riešime hlavne vysokointenzívny intervalový tréning. Ale nie je to jediná vec, ktorú riešime a chcem upozorniť na to, že treba postupne prechádzať na rôzne druhy tréningov, treba vychádzať z komplexnosti a neriešiť jednostranné záležitosti. To znamená, že ak riešime kardiocvičenia, môžeme sa zaoberať 15-minútovými intervalmi, môžeme sa zaoberať dvojhodinovými behmi, môžeme sa zaoberať hocičím. Kardiocvičenia my osobne momentálne vnímame ako niečo, čo je dlhodobé zaťaženie, čiže hodinu a viac. Takže dlhodobé zaťaženie vyvoláva kortizol. Telo vylučuje kortizol a tento spôsobuje zápalové reakcie, oslabuje imunitu a zráža nám testosterón, čo ako vieme, nechceme. Ďalšia vec, doslova ničia srdce. Ja som priložil nejaké zdroje na koniec tejto prezentácie a tam si môžete pozrieť viacero prednášok o tom, ako maratónci majú zjazvené srdce. Nebudem o tom teraz viac hovoriť, pozrite si to doma. Viac kyslíka, viac voľných radikálov. Dýchanie je veľmi dôležité. Nie, že to už padlo. Viac radikálov, je to horšie, no. Tak. Okrem toho je dôležité aj bežne, ako dýchaš, ale do toho teraz nebudeme zachádzať. Je to nuda. Koho baví hodinu behať na eliptikali? Je tu niekto taký? Asi nie. Máme jedného, dobre. Odporúčam prísť do akadémie na tréning. Dobre, ďalšia. Kombinácia kardiocvičení a neschopnosti spalovať tuky, to znamená sacharidového metabolizmu, je asi to najhoršie, čo môže byť, keďže proste nevieme spalovať tie tuky a darmo sa snažíme, darmo bežíme hodinu, proste to nepôjde. Jednoduchý príklad k tomu. Príde človek, ktorý má nadváhu a čo začne robiť? No pochopiteľne začne behať, lebo kamarát tak schudol. Áno? Čiže na tieto veci pozor, treba riešiť sám seba. Povieme si teraz niečo k tomu životu moderného pračloveka. Ide vlastne o 4 módy, o ktorých budeme dneska hovoriť, vlastne iba o troch. Prvý je fast mode. Fasting je po anglicky hladovka. Ide o taký režim bežného fungovania počas dňa. Veľmi málo potravy prijímame, alebo takmer žiadnu. Hlavným bodom je nezvyšovať inzulín. Ďalšia vec je beast mode. Niekto možno pozná na tréningy s týmto názvom, ktoré sa cvičia u nás v akadémii. Ide o silové intenzívne tréningy, o ktorých si tiež niečo povieme. A feast mode. To je večerné prejedanie. Náš najobľúbenejší. Každodenný sviatok. A rest mode, o tom teraz nebudeme hovoriť, ale je naozaj veľmi dôležitý. Takže ideme na fast mode. Aké sú výhody prerušovaného hľadovania? Spalovanie tuku. Funguje to asi tak, že pokiaľ si ráno dáš nejaké raňajky, ktoré obsahujú sacharidy, inzulín ide hore, rastový hormón ide dole. Čo robí rastový hormón? Spaluje tuky, okrem iného. Čiže na ráno si takto vypnúť spalovanie tukov, sám si povedz, či to je dobrý nápad. Detoxikácia. Hladovka nakopáva jeden proces, ktorému sa hovorí autofagocytóza. Je to proces požierania starých buniek a obnova nových. Čiže ide o takú recykláciu, by som to nazval. Vnútorné upratovanie, môžeme to tak nazvať.
mozog na plné obrátky. K tomu to nebudem veľa hovoriť. Ide o to, že počas hladovky telo vylučuje tzv. BDNF, Brain-Derived Neurotrophic Factor, ktorý podporuje rozmnožovanie mozgových buniek, okrem iného. Sloboda. Znova sloboda. Príprava jedla, samotná konzumácia, upratovanie, všetko to zaberá čas, ktorý môžeš využiť ináč, pokiaľ rešpektuješ princípy fast modu. Efektívnejšie budovanie svalovej hmoty, o tom si ešte povieme niečo, je tam taká metabolická dráha zvaná mTOR, viac neskôr. A ideme na populárne mýty o hladovke. Určite ste ich počuli. Spomalenie metabolizmu. V priložených zdrojoch máme niekoľko štúdií, ktoré neukazujú žiadne spomalenie metabolizmu do 72 hodín hladovky. Strata svalovej hmoty. Úlohou rastového hormónu, okrem teda spalovania tuku, je aj prezervácia svalovej hmoty. Asi toľko k tomu. Môžem potvrdiť, keď som sám osobne robil nutričnú ketózu, tak veru, žiadny úbytok svalovej hmoty tam nebol, skôr pravý opak. Nižší výkon? To si nemyslím. A moja osobná skúsenosť je úplne iná, to je jedna vec. A druhá vec sú štúdie, ktoré nájdete v zdrojoch. Link uvidíte na konci. Dobre, pokiaľ by niekto chcel začať s hladovkou, neodporúčam zo sacharidového metabolizmu rovno prejsť do tohto režimu. Treba na to ísť postupne. Treba začať znižovať glykemickú nálož potravín, to znamená, že množstvo sacharidov a ich rýchlosť vylučovania treba rapidne znížiť. Ide o to hlavne vylúčiť jednoduchý cukor, to je asi common sense. Ale ďalšie veci ako cestoviny, pečivo, podobné záležitosti tiež majú dosť veľkú glykemickú nálož, čiže treba ich postupne znižovať. No a potom postupne posúvať raňajky na neskorší čas. Logické. Ideme na beast mode. Takže predám slovo kolegovi. Dobre, čo sa týka beast modu, ako som už spomínal, akadémia je miesto, kde sa hýbeme vlastným telom a nepoužívame veľmi stroje, ktoré obmedzujú naše pohyby a rozsahy. Ide o druh cvičení, ktoré zahŕňa čo najväčšie svalové skupiny, ako sme tu už počuli, beh je jeden z nich. Taktiež robíme vysokointenzívne intervalové šprinty, hej, ale kombinujeme ich na začiatku s určitými nižšími intenzitami. Pracujeme aj na klasickom cardio tréningu, nerobíme len ten hraničný vysokointenzívny intervalový tréning typu Tabata, áno, ktorý je veľmi dobre známy. Využívame hlavne lozenie po štyroch, lozenie tesne pri zemi, zhyby, dipy, gymnastické cvičenia, stará škola. Tak, jak ste počuli, že teraz študenti nie sú schopní zvládať jednotlivé požiadavky na školu, tak je to hlavne kvôli tomu, že sa nevedia hýbať. Nepoužívajú tieto, ako by som to, zrná múdrosti od našich rodičov, prarodičov, ktorí sa hýbali a ktorí vedeli, ako sa hýbať a hýbať sa s vlastným telom. Čiže to je jeden z princípov, ktorý veľmi využívame, čiže prirodzenosť, ako som spomínal. Čo sa týka ťažkých predmetov, je tu spomínané, že prenášanie ťažkých predmetov je jasné. Ja osobne veľmi preferujem ťažké drepy. Sú to jedny z najlepších cvičení na jednak rozvoj svalovej hmoty, na stimuláciu a tvorbu vylučovania testosterónu, rastového hormónu. A čo sa týka endorfínov, tak to vám odporúčam. Hlboké drepy je jedný z najlepších cvičení na nabudenie endorfínov. Čo sa týka útoku, úniku, v podstate, keď si zoberiete, to sú dve hraničné situácie. Úplne laický príklad. Keby sa náhodou stala situácia, že pračlovek prišiel uloviť tigra, tak buď sa za ním musel tak rozbehnúť, že ho dobehol, alebo pred ním musel utekať, lebo sa na neho otočil. Áno, čiže dve hraničné situácie, ako som spomínal, vysokointenzívny intervalový tréning, snažíme sa používať jednoduchosť, prirodzenosť, v tom je krása, v tom je sila. Povieme si ešte, v čom je krása intenzívneho tréningu. Zvyšuje produkciu testosterónu a rastového hormónu. Ak si pamätáte, kardio cvičenia
robia pravý opak tým, že zvyšujú kortizol. Zlepšujú citlivosť na inzulín. A zase, spomínal som už, toto je jeden z úplne, jedna z úplne základných vecí, ktoré by mal každý jeden človek riešiť, čo najviac zvýšiť svoju citlivosť na inzulín. Zrýchľuje metabolizmus. Je tu jeden taký v podstate proces v tele, ktorý sa volá, že EPOC, Excess Post-Exercise Energy Consumption. A ide o to, že telo po takejto záťaži potrebuje doplniť hladiny ATP, potrebuje vyrovnať hladiny hormónov. No a toto všetko zvyšuje tvoj bazálny metabolizmus, čiže tvoj energetický výdaj, aj keď nerobíš nič. No a týmto je oveľa efektívnejší ako kardiocvičenie. Ďalšia vec je, že omladzuje. Vysoké hladiny rastového hormónu sú spájané s tým, že ľudia sa cítia vitálnejšie, doslova ako keby omladli. Ale ďalšia vec je, že takáto veľká záťaž na ľudské telo spôsobuje to, že bunky sú viac schopné tvoriť mitochondrie, ktoré vlastne ich ubúdajúca schopnosť postupom času je v podstate definícia starnutia. Čiže tento proces vieme úplne zvrátiť. Trvá menej a je to lepšia sranda. Dobre, ideme na princípy silového tréningu, zase predávam slovo. V podstate o tých princípoch som už hovoril, môžeš tam nahodiť prvú vec. Ide o komplexné pohyby, čiže ako som spomínal, ide o drepy, zhyby, dipy, kľuky, lozenie, plazenie, šprinty, kotule, podobne. Veľmi využívame gymnastické cvičenia alebo pohyby telom, ktoré možno ani nepoznáte. Hej, čiže kreativite sa medzi nekladú a my ich taktiež v akadémii nekladieme. Nepoužívame stroje, taktiež som spomínal. Jednak to je z dôvodu ohraničovania rozsahu a poviem vám, že pohybový svet je taký veľký, že keď si budeme klásť klapky na oči, tak o niečo budeme prichádzať. Takže je veľmi dôležité nechať otvorenú myseľ, pohybovať sa v takých rozmedziach, ktoré sú nám dovolené a ktoré máme. A tým pádom máte veľkú pravdepodobnosť, že žiadnu disbalanciu alebo žiadnej takejto problematike alebo k bolesti sa nedostanete. Pretože robíte všetko, všade a vždy. Nemôžete prísť do stavu špecializácie a to je stav, keď sa na niečo špecializujete, či už robíte vrcholový šport alebo, ste určitý zamestnanec a špecializujete sa na svoje zamestnanie. Tak na sedenie. To špecializáciou zaplatíte daň a je to hlavne daň z toho, že nerobíte to ostatné. Hej, čiže komplexnosť pohybu je veľmi dôležitá a taktiež, ako tu je ďalší bod spomenutý, zvyšovanie obťažnosti. Ľudia často stagnujú v posielkách už len z toho dôvodu, že prídu utrápení z celého dňa, dajú sa tam pod tú mašinu, tak už si tam niečo tak pozdvíhajú, ten stroj to za nich odcvičí, odídu naspäť. V podstate hmotnosti nemenia, sú radi, že si splnili svoju povinnosť a idú domov. Čiže veľmi dôležité zvyšovať obťažnosť, posúvať svoje hranice, ale posúvať ich postupne. A čo sa týka toho posledného, krátke pauzy a svalové preťaženie. Dobre. Ide o to, aby sme v podstate vyvolali efekt, ktorý rozruší svalovú štruktúru. Prináša to svalovku, prináša to rôzne ďalšie metabolické zmeny v organizme, ktoré chceme vyvolať. Dobre, môžeme ísť ďalej. Dobroty. Dobre, takže pozrieme sa teraz na to, prečo trénovať na lačno. Spomínal som už, že keď trénuješ na lačno, efektívnejšie buduješ svaly. No a je za tým niečo, čomu sa hovorí jednak citlivosť na inzulín, ale je tu metabolická dráha zvaná mTOR. Môžeme si ju predstaviť ako takú strunu, ktorú stláčame a čím viac ju stlačíš, tým viac vyskočí. No a ako stláčač tejto struny funguje jednak silovo-intenzívny tréning, jednak hladovka, ale sú tam aj nejaké zložky potravy, napríklad káva. Čiže káva pred tréningom, intenzívny tréning na lačno a ideš, buduješ svaly jak Rambo. Lepšie spaľovanie tuku, autofagocytóza, všetky tieto veci, ktoré sme menovali doteraz, sú ešte znásobené tým, keď človek trénuje nadarmo, na lačno.
Dobre, takže môžeme ísť do ďalšieho módu, ktorým je Feast Mode. Ideme si povedať, akí sú hlavní nepriatelia moderného pračloveka, ktorým by sme sa mali vyhýbať. Ako to len ide? Fruktóza. Takzvaný veľmi obľúbený cukor u diabetikov, lebo nezvyšuje inzulín. No, ale jeho metabolický efekt je úplne iný. Spracúva sa priamo v pečení, no a v nadmernom, ak ho konzumujete nadmerné množstvo, daj jej, tak môžete si vytvoriť takú dobrotku ako stukovatená pečeň, nealkoholická. Okrem toho znižuje citlivosť na inzulín a zvyšuje triglyceridy, okrem iného. Potom sú tu hydrogenované tuky, to sú také umelo vytvorené. Z mononenasýtených sme dostali nasýtené, zrazu sú veľmi stabilné, vydržia pol roka na poličke alebo rok, no ničia naše cholesterolové profily, naše bunkové membrány a tieto sú tie tuky, ktoré spôsobujú srdcovo-cievne ochorenia. To sú taký starý spôsob hydrogenácia tukov, starý spôsob prípravy. Či už sú to rôzne koláče alebo rastlinné tuky a podobne. Máme tu potom soju, ktorá je výborný zdroj bielkovín pre vegetariánov. No to už je ďalšia vec, že obsahuje kopu antinutrientov, ktoré ti nedovolujú absorbovať minerály, spomalujú strebávanie bielkovín. Ďalšia vec, umelé sladidla, vrátane glutamátu sodného, tiež pôsobia na inzulínovú citlivosť a podobne. Ideme ďalej, lebo máme málo času. Dávajte si pozor zároveň na zdravé potraviny. Soja, ako som už spomínal, pokiaľ nie je fermentovaná, napríklad aj zvyšuje estrogen, tým pádom znižuje testosterón. Spracované rastlinné tuky, to sú jednak tie hydrogenované, ale aj omega-6, o ktorých si povieme za chvíľu, rýžové chlebíčky, čisté sacharidy, fitness tyčinky naplnené rôznymi konzervantmi, sladidlami, farbivami a podobnými dobrotami, ovocné džúsy, čistý fruktózový drink a vláknina a antioxidačná hodnota z pôvodného ovocia je von oknom. Čo mám teda jesť? Dobre, ako sme už tuto častokrát spomenuli, tú jednoduchosť. Ovocie, zelenina, surové, klíčené, varané bylinky. Ja ešte by som rád upozornil na to, že veľmi dávame pozor na to, že odkiaľ tieto produkty zháňame. Ja viem, že nie každý na to má čas, ale zamyslite sa nad tým, že čomu budete venovať čas, keď nie sami sebe a tomu, čo jete. Áno? Čiže veľmi by som apeloval na to, že ovoce, zelenina, určite by som ich nekupoval v supermarkete, ale našiel by som lokálneho farmára, pozrel by som sa aspoň, že aký spôsob prípravy alebo pestovania používa a možno by som s ním vytvoril nejakú formu barteru alebo podobne, bla bla bla. Hľadám kvalitné zdroje potraviny, či už je to ovoce, zelenina. Fermentované produkty, veľmi vhodné hlavne v zime, keď nie je dostupná klasická zelenina a ovocie, pretože v zime nerastie, iba v skleníkoch. Taktiež mliečne produkty, ktoré sú veľmi dobrým zdrojom bielkovín a na ktoré sme, tak povediac, možno zabudli, lebo ja osobne mám s mliečnými produktami dosť problém ich strebávať, lenže je nutné zase trošku experimentovať a hľadať produkty, ktoré dokážete a ktoré nedokážete vstrebávať. Takže odporúčam vám, ľudia, ktorí máte problém s trávením klasického kravského mlieka v tetrapakoch, skúste ovčie alebo kozie, od lokálneho farmára je to o niečom úplne inom. Dobre, živočíšne produkty, taktiež dbáme na kvalitu, nie len na kvantitu. Ryby, vajcia, mäso, orgány, čiže lokálne farmy, farmári, kvalitné potraviny, to je to, po čom ideme a čo hľadáme. Ešte dodám, že k tým orgánom, možno to znie nechutne, ale pečeň je naozaj asi úplne top potravina, ktorú odporúčam každému spolu s vajcami. To sú dve topky. Keď nájdete dobrý zdroj, dôležitá informácia. Presne. Na čo dávať pozor, k tomu prídeme teraz. Bioprodukty. Oplatia sa alebo sa neoplatia? Ja hovorím, že určite áno, lebo je tam viacero dôvodov. Prvým je napríklad, že
zvieratá, ktoré sa chovajú v týchto veľkochovoch, v živote nevideli slnko, sú krmené hormónmi, antibiotikami a toto všetko sa odráža na kvalite ich mesa. Pasterizácia, ako aj Viko spomínal, pasterizované mlieko je úplne mŕtva potravina, kdežto čerstvo nadojené mlieko je niekde úplne inde, čo sa týka výživovej hodnoty aj nutričné. Škoda je, že ani v automatoch nezoženiete nepasterizované mlieko, lebo sa tam používa studená pasterizácia. Čiže najlepšie, ak máte doma kozu, alebo máte zase farmára, alebo niekoho, kto sa s tým zaoberá, nájsť a ísť priamo ku zdroju. Čerstvosť potraviny, veľmi dôležitá. Pokiaľ máš aj biopotravinu, ktorá ležala 2 týždne na regáli, tak už neveľa živín nedostaneš. Ale upozornil by som aj na to, že to, čo nakúpiš v obchode, už pravdepodobne precestovalo pol sveta. Čiže má to ďaleko od čerstvého, aj keď to tak vyzerá. A ďalšia vec sú prísady. Dávaj pozor na, ako som už spomínal, umelé prísady, glukózovo-fruktózový sirup a podobné mňamky. Musíme bežať, takže ďalej ide pravda o tukoch. Nasýtené tuky a cholesterol sú zdravé. Zopakujem to. Nasýtené tuky a cholesterol sú zdravé a dokonca ich potrebuješ. Štúdiu, ktorá vlastne kopu štúdií, ktoré vyvracajú tento mýtus o cholesterole a o tukoch, si nájdete v zdrojoch. Nepotrebuješ toľko polinenasýtených tukov, ako ti možno vravia v telke. Čiže rastlinné oleje nie sú až také podstatné. No a čo je podstatné, je pomer týchto polinenasýtených tukov, omega-3 a omega-6. Omega-6-ky zvyšujú zápalové procesy, omega-3-ky ich tlmia a musí tam byť veľmi taká delikátna rovnováha medzi nimi, okolo 1:1 až povedzme, že 1:3 je ešte fajn. No a povieme si niečo o tvojom druhom mozgu. Tuší niekto, kde sa nachádza druhý mozog? Nie to v gaťach, ako by ste si možno mysleli. Sú to črevné baktérie. Oni ovplyvňujú tvoju náladu, ovplyvňujú hladinu hormónov a dokonca tvoria vitamíny. A okrem toho tvoria úplne gro tvojho imunitného systému. Čiže pokiaľ sú tieto baktérie v nepomere, takzvané dobré a zlé baktérie, tak máš oslabenú imunitu. No a práve cukor a spracované potraviny krmia tieto zlé baktérie, a tie dobré potrebujú vlákninu a fermentované potraviny. Antibakteriálne prostriedky, antibiotika a podobné záležitosti ich ničia. Čiže celú tvoju mikroflóru strtia bez pardónu. Ešte by som dodal, že antibiotika nie sú iba tie, ktoré dostaneš na predpis od lekára, ale dosť veľká časť pochádza práve z mesa, ktoré bolo vypestované vo veľkochovoch. Ďalšie dôležité faktory, už sa blížime ku koncu. Spánok, rest mode, veľmi dôležitý. Pokiaľ nemáš vyriešený spánok, tak nemusíš riešiť nič ďalšie, ale dorieš si to. Stres zabíja. Navsed. Nielen akutný, ale aj dlhodobý. Práve, že akútny je potrebný, dlhodobý je niečo, čomu sa treba vyhýbať. Sedenie zvyšuje tvoju riziko výskytu srdcovo-cievnych ochorení, aj napriek tomu, že večer si ideš zabehať. Čiže počas dňa sedenie, Slnečné žiarenie, počuli ste už o vitamíne D, tak najlepší spôsob vlastne veľkými krokmi pred ostatnými je slnko. Nepôjdem do detailov, ideme ďalej. Kontakt so zemou. Pokiaľ sa bosou nohou stúpiš na vlhú trávu, tvoje telo prijíma doslova elektróny zo zeme a tieto pôsobia ako antioxidanty. Potom sú tu ďalšie veci ako mikrovlnky, kozmetika a rôzne takéto veci, ktoré môžu jednak zvyšovať estrogény a sú v nich rôzne toxíny, ktoré do seba nechceš dávať, predpokladám.
a cez kožu sa vstrebávajú možno ešte lepšie, ak keby si ich priamo zjedol. A ideme na rady na záver. Takže jedna z najväčších, čo by som vám chcel odporúčiť, vysadiť spracované potraviny, hlavne cukor. Nebavíme sa o samostatných sacharidoch jedine, bavíme sa o cukru ako klasický kryštálový cukor, áno? Počkaj, nie len klasický kryštálový cukor. Rôzne druhy cukru máme, ale hlavne tie najviac koncentrované a s vysokým glykemickým indexom sú produkty, ktoré najviac škodia. Čiže potraviny, ako sú napríklad ryža alebo zemiaky, nie sú až taká katastrofa. Skôr by som povedal, že raz za čas sú vhodná alternatíva. Ďalej, jedz viacej prirodzených čerstvých potravín bez prísad. Nájdite kvalitný zdroj a držte si ho. A podporujte ho hlavne, lebo takých ľudí je dneska málo, ktorí sa tomu venujú. Trénuj krátko, intenzívne, ale nezabudnite na postupné prechádzanie do tých intenzívnych zón. Áno, všetko plynulo postupne. Ďalšia dôležitá vec, nestresuj sa, hraj sa, buď sociálny, radosť je jeden z najdôležitejších faktorov, ktorí ovplyvňujú jednak tvoj metabolizmus a to, akých ľudí máš okolo seba, to strašne veľa spraví na tom, ako sa budeš uberať a čo budeš v živote robiť. Čiže no stress, neseď priveľa, buď v pohybe, jednoduchá rada. Na záver, chod sa prejsť do prírody. Ako už Marian spomínal, bosá noha na zem, grounding, kopec zelenej prírody okolo vás, vitamín strašne D. Dobre to. Presne tak, vitamín D. Strašne dobre to vplýva jednak na psychiku a psychika spraví zázraky častokrát. Spí pravidelne, taktiež spomínaný rest mode. K tomu rest modu tam je toho strašne veľa vecí, o ktorých sa dá ešte hovoriť. Čiže normálne by sme to nedali takto skrátke, ale keďže nás čas škrtí, tak sme museli trošku prepracovať. No a na záver tie odporúčané Marianové zdroje. Dobre, takže samozrejme náš blog novilnovsky.sk, tam nájdete všetky naše články. Princípy pre človeka.sk, tam nájdete viac informácií o týchto princípoch vrátane rest modu. Máme tu rôznych slovenských expertov, Vlado Zlatoš, ktorý sa o chvíľu ukáže, Dušan Plichta, Martin Chudý, Radovan Gergel, Michal Piak. Všetky tieto zdroje nájdete na tejto adrese, zadáte si novilnovsky.sk/zdroje a dostanete PDF-ko, v ktorom máte kopu odkazov. Môžete študovať. Dobre. My vám ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. A ak máte otázky, tak poďte do nás. Takže čaute, moje meno je Ondrej. Bude to môj subjektívny názor a chcel by som sa v prvom rade opýtať, že myslím si, že toto akože vaše poslanie je OK. A či nie je špecifické alebo orientované len na úzkú skupinu ľudí. To znamená, že človek, ktorý je v staršom veku a má trošku miernu nadváhu, tak neviem si predstaviť, aby hneď skočil na tieto veci a ide to ešte s krátkým intenzívnym tréningom. Čo si o tom myslíte? Pochopiteľne o tej primeranosti a postupnosti prechodu sme už hovorili a tiež si myslím, že nie je dobré niekoho hodiť do ľadovej vody. Ale poviem ti tak, že mojich rodičov som 3 roky na to lámal, majú vyše 50 rokov a moja mama dokáže spraviť 8 zhybov. Takže myslím si, že zdravotne sú úplne inde a je to strašne cítiť. Je to pre každého, len treba ísť postupne. Stačí? Ďakujem. Čaute, ja som Petrisko a chcel by som sa vás chalani spýtať, čo vás viedlo urobiť túto prednášku? Prečo ste to urobili? Boli sme pozvaní, to je jedna vec. A druhá vec, že radi šírme osvetu do sveta. No a chceli sme zasiahnuť opäť trošku viac ľudí a chceli sme trošku rozšíriť tú... Dobrú myšlienku. Dobrú myšlienku. No, povedzme to tak. Prečo neskvalitniť život aj ostatným, keď ja sám sa cítim dobre? To je moja idea. Chceli sme predviesť predovšetkým trošku iný pohľad na vec, ako sme už mohli počuť od pána Bielika. Čaute, ja som Kubo. V podstate zdieľam vaše názory, sa mi páčila prednáška, vďaka.
Akurát otázka, čo sa týka mliečnych výrobkov, konkrétne mlieko. Či si myslíte, že v tomto veku je všeobecne pre cicavca alebo pre človeka prirodzené mlieko? Ak áno, prečo? Pozrime sa na deti alebo na zvieratá, hej? Moja odpoveď pre teba, Agost, takto. Jeden jogín povedal veľmi zaujímavú vec. Nie sme to, čo jeme, sme to, čo strávime. Hej? To znamená, že ja si osobne myslím, že sme všežravci. Takže pokiaľ zješ niečo, dokážeš to stráviť a nevyvolá to v tebe pocit nafúknutia, alebo že by ťa to brzdilo, ale skôr naopak, že ťa to nabudí, tak je to pre teba dobrá alebo vhodná potravina, podľa mňa. Čo sa týka dospelosti a mliečných produktov, stáročia sú využívané tie mliečné produkty. Jednak, či už to boli huni alebo podobné národy, používalo sa to, používa sa to, je to dobrá alternatíva, nie je pre každého, ale treba ju vyskúšať. Už som si myslel, že budeš narážať na to, že mlieko nie je paleo. To je pravda, ale my sme vlastne prezentujeme štýl moderného pračloveka, to znamená, že pokiaľ máme niečo, čo pračlovek nemá k dispozícii, čo je v podstate asi všetko, čo máme teraz k dispozícii, lebo aj tá zelenina a ovocie boli úplne iné v tej dobe. No a myslím si, že pokiaľ môžeme, tak prečo nie? Pokiaľ nám to nerobí problém, pokiaľ vieš tolerovať laktózu a mliečnú bielkovinu, prečo to nevyužiť? Každá potravina má svoje pre a proti. Treba zhodnotiť, čo mi viacej pridá alebo odoberie. Stačí? Čaute, ja som Juro. Keby ste nevedeli. Čau, Juro. Ja si myslím, že by mala byť povedaná jedna vec, ktorú ja odpoveď poznám, ale tá vec je taká, že prečo veci, ktoré vy robíte, vy prezentujete, vy nimi žijete, sú naprosto iné ako veci, ktoré bežní ľudia sa k ním dostanú, o nich vedia. Odpoviem ti výrokom. Ak sa niekedy ocitneš na strane väčšiny, je čas sa zamyslieť. Asi toľko. Väčšinové názory nie sú vždy správne a ja si vždy všetko overím na sebe, pozriem sa, čo si o tom myslia ľudia, ktorým dôverujem, rôzni experti, ktorých som spomínal už predtým. A asi toľko k tomu. Ja nemám čo dodať, to isté. Čaute, mám jednu otázku na vás a ja. Moje meno je Stano. Vy ste hovorili, že tie sacharidy nie sú moc dobré. Odporúčate takúto stravu aj ženám, jak máte vy sami? Ja mám na to špecifický názor, pretože som viedol viacej ženských skupín. Jednak, čo sa týka rôznych období počas mesiaca, či už menštruácie a podobne, ženy o mnoho horšie znášajú taký radikálny nízkosacharidový stav. Čiže ja som spomínal už predtým, že je veľmi dôležité hľadať nejakú vnútornú rovnováhu a to, čo komu vyhovuje. Z toho hľadiska mám skúsenosť, že ženám viac vyhovuje viac sacharidov. Nie veľa, nehovorím o množstve nejakých, ja neviem, 200 gramov na deň, ale aj tento spôsob stravy, ktorý my preferujeme, sa hýbe zhruba od 50 do 150 gramov na deň. Aj to záleží od druhu tréningu, od dňa alebo od nálady. Proste treba počúvať vlastné telo, to je základ a nikto by sa nemal držať žiadnej dogmy. Čiže pokiaľ princípy budú použité, ale napríklad množstvo sacharidov bude vyššie, ale budú to kvalitné zdroje sacharidov, ako napríklad škroby, nevidím tam žiadny problém. Dôležité je nenabudzovať a neprovokovať zbytočne tie hormóny, o ktorých sme hovorili. Ešte by som dodal, že úplne každý jeden, kto je v tejto miestnosti, je individuálny. A nehovorím, že úplne nezáleží, ale je to jedno, či si chlap, či si žena, či si černoch, číňan, alebo hoci čo iné. Vždy si musíš nájsť tú svoju cestu. Mal by som takú otázku na soju. Ja sa akože vyhýbam jej z diaľky, ale na jednej stránke, nemenovanej, tam tvrdia, že vysokým stupňom mikrofiltrácie či čím, že sa odstráňa fitoestrogény. Čo mi je teraz, že či ste sa s tým stretli? A že je GMO free ešte, no dobre, to ešte pohode, ale... Zatiaľ som sa s touto informáciou nestretol. Aha, dobre. Ale ako som spomínal, hej,
Každá potravina má svoje klady, zápory a ja chcem skôr povedať, že my nehovoríme o tom, že soja ako potravina je totálne zlo, ale konzumácia nadmerného množstva, hlavne keď človek prechádza do vegánskeho spôsobu výživy ako náhrada bielkovín, tak to je totálna katastrofa. Hej? Čiže skôr nad tým uvažovať v množstvách a primeranosti. Tak ti poviem, fermentácia. Jedno slovo. Odstraňuje tiež antinutrienty a fitoestrogény a je to trochu prirodzenejší proces ako ultrahydrotetramegastácia. Ešte máme nejakú? Nech sa páči. Čaute, moje meno je Jozef. Chcem sa spýtať, ty alebo vy, keď absolvujete ten vysokointenzívny tréning, že bez tých sacharidov, že jak urýchľujete regeneráciu alebo naštartovať to urýchlenie tej regenerácie po takomto tréningu, ktorý zdrojom energie pri takom vysokointenzívnom tréningu sú práve tie sacharidy? No, na regeneráciu používam bielkoviny. Tých sacharidov nepotrebuješ až toľko, ako ti to možno niekto povedal. Vždycky on dokončí. A v podstate na doplnenie ATP používam väčšinou tuky z vlastných zásob. To znamená, že asi tak hodinu po tréningu nejem vôbec nič. No a potom nastupujú na scénu bielkoviny. A či, aby som takto trošku, že či viete, že inzulín napomáha tomu, keď sa zvýši, že práve urýchľuje aj potom aj to vstrebávanie bielkovín? To je mi jasné, ale je otázka, že koľko toho inzulínu potrebuješ. V zdrojoch nájdeš jednu knihu, ktorá sa volá Unlock Your Muscle Gene od Oriho Hofmecklera. A tam hovorí o tom, že v podstate to množstvo, vlastne niektoré aminokyseliny tiež nabudzujú inzulín, ako napríklad leucín a ostatné BCAčka. No a Ori uvádza, že toto zvýšenie inzulínu úplne postačuje a dokonca, že nadmerné zvýšenie inzulínu môže opäť len otupiť receptory na bunkách. Ja by som sa chcel ešte opýtať, keď hovoríte, že nadmerný príjem bielkovín, či ste sa nestretli s tým, že ľudia majú vlastne problém strebávať tieto bielkoviny kvôli tomu, že pečeň dostáva riadne bomby? Ja som nehovoril o nadmernom príjme bielkovín. Tak stále rozprávate bielkoviny, tak preto ma to tak... Bielkoviny sú potrebné, ale je tam určité množstvo, v ktorom sa držíme. Je to konkrétne, ti poviem, na kilo aktívnej hmotnosti ja osobne odporúčam 0,8 až 1,5 gramu bielkovín. Myslím si, že to nie sú až také bomby, ako kulturisti používajú 4-5 gramov na kilo. Dobre, čaute, ja som Aurel. Kde si Aurel? Tu som ja vedľa. Čo sa venujem, alebo sledujem tieto veci, tak málo som tam videl nejaké veci, čo sa týka vlákiny, tak všeobecne. Stretávam sa často s touto vecou, hlavne u žien, že majú problém s vylučovaním. To bola kvázi prvá otázka a potom druhá otázka. Vôbec sa netam nejakým spôsobom nespomínal pitný režim. Aký pitný režim? Minerálne vody, balené vody, filtrovaná voda? Takže tak. V jednoduchosti je krása. Ja osobne si myslím, že aj nefiltrovaná voda je zdroj. Hej? Čiže klasická voda z vodovoda, OK, môže byť. Ak to okoreníš nejakou minerálkou, zase v pohode. To až tak detailne neriešime teraz, že iba filtrovanú vodu, aj do kávovaru iba filtrovanú vodu, alebo budem si tam rozpúšťať nejaký celaskon. Hej, zase treba byť úplne jednoduchý a neobmedzovať sa. Je to životný štýl, ktorý ti má dlhodobo vydržať. Nie je to nárazová dieta. Čiže to, čo sa tohto týka, tak na to ti odpoviem takto. A tá prvá otázka bola ohľadom množstva. Vláknina. Ohľadom vlákniny, aha. Čo sa vlákniny týka, takže keďže konzumuje dosť veľa zeleniny, kto s tým má problém, alebo mu nechutí listová zelenina, tak ja odporúčam jablčnú vlákninu. Alebo potom ešte jeden veľmi dobrý spôsob. V joge sa používa nauli. Je to spôsob nejaké masáže čreva, kde sa ráno vypije, tuším, pohár vody. A ide o to, že vydýchneš úplne všetok vzduch a svalstvom robíš také vlnenie. Veľmi dobrý spôsob, ako urýchliť tento proces. Čiže aj toto je jedna z možností, ktorú sa dá použiť. A
Ešte by som dodal, že nezávisí to iba od toho množstva vlákniny, ale je tam viacero faktorov, napríklad to zavodnenie, aj množstvo magnézia, stravy a podobne. Množstvo bielkovín. Dobre, takže ako ste si všimli, ďakujem chalanom. A